Malého Ježiška. Ale pánu, tak sa opaliť, alebo čo? To padá. Alebo oplakávate ju, že čo sa stalo, a to ty sú proti ním. A Barák, ti mi stane tá paretka. Bara na kameru. Čo ste? Je to... To je ona. A to, že musíte hlavne mňa uhádnuť, to som ja. Maja. Ty si Ježiš. Ona je ona. Žena. Ja som žena. Ty si Vanda, hej? Nie som Vanda, som Nie žena. Uhadnite, aká žena. Ty si... A je priviazaná aj zo zadu. Áno, vidíte, som priviazaná. Ty si tučná žena. Ty si taký zloď, alebo kto? Nie, ona je žena z iného miesta. Ale aj Juro je žena s tebou? Ty si... Ona je z toho. Som z toho. Aha. Cudzinec. Cudzinka. Cudzinka. A chytili ťa pri kradieži. Alebo si prišla nelegálne. Ty si Azor Bernolak, dobrý. A to je žena, Sandra, ja som žena. Ty si Bernolaková žena. Nepočuje raz, že to je žena a ona... Ty si... Hováte do toho ticho, nech oni robia. No a ty čo, jak sultán vyzerá? Tak nie. Ľudia, ja som totálne mimo. Ja neviem, čo ste. Ale čítala som o tej žene, čo si? Čítala som o nej. Salát upálená zažíva. Ale ju tak neupálili. Ona, kto je ona? Ty si ona, ty si Vanda. Osobnosť proste z dejí. Ty si Jan... Jesenius. Žena. Maria Terezia. Ona nebola upálená. Pána Maria. Ja, nie ona. Aj ten bol plena. Čo bol upálený, mima. Ale učili sme sa o nej v dejepise? Jana Zarku!